Spím, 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 asi ešte spím. Spím, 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 asi už nespím. Každý z nás pozná ten pocit. Zvoní budík, vyberáme sa do nového dňa, no niekde medzi pohodlím postele a realitou sa stratíme. Ja som král meškania, niekedy by ste si mohli myslieť, že je to môj šport. Ale prečo vlastne meškám do školy? Počúvajte moju spoveď. Spím, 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 asi ešte spím. Spím, spím, asi už nespím. Každé ráno začína mojim nekonečným bojom s budíkom. Nastavujem si ho minimálne na 3 časy. O 6:00, pol 7:00, 7:00 vždy si poviem: ešte 10 minút, tých 10 minút sa zrazu zmení na pol hodinu. Prečo? Lebo ráno moja myseľ nedokáže logicky rozmýšľať. Keď sa konečne zdvihnem z postele, začne sa šialený maratón. Čo si oblečiem, kde sú moje ponožky? A 10:00? Zabudol som si ju pripraviť večer, namiesto toho, aby som veci robil efektívne. Zvyčajne strávim 10 minút hľadaním niečoho, čo som mal mať už včerajší večer nachystané. Konečne vyrazím, no tu prichádzajú ďalšie problémy. Autobus mi ušiel pred nosom, bežím na ďalšiu zastávku, no aj tam mám smolu. Keby som mal bicykel, možno by som bol rýchlejší, ale to je ďalší príbeh. Spím, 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 asi ešte spím. Spím, spím, asi už nespím. Rána sú pre mňa neskutočne stresujúce. Celý deň sa pripravujem na školu, na úlohy, na tlak, ktorý ma čaká. A v tom strese si niekedy podvedome doprajem viac času na pokoj. Meškanie je pre mnohých otravnou vlastnosťou, ale ja sa snažím pochopiť jeho korene a postupne ich odstrániť. Ak ste aj vy král, alebo kráľovná ranných príchodov, za minútu 12 nie ste sami, spolu to zvládneme.